Každý z nás sa dostane jedného dňa do toho štádia, že proste nárazovo toho má strašne veľa. Určite to veľmi dobre poznáš aj ty. Plný počítače fotografií a zrazu ti zavolá klient, že potrebujem ďalšie fotenie. A vieš, že ty toho klienta nemôžeš odmietnúť. A ako postupovať v tom prípade, keď si naozaj že dosť vyťažený. Samozrejme, keď si tak vyťažený, že nedokážeš zobrať ani tú zákazku, tak sa tomu vôbec nemusíme rozprávať. Proste povieš klientovi, že vieš čo, je mi to veľmi ľúto, veľmi rád by som zobral, ale proste mám iné fotenie vtedy, alebo točenie, úplne jedno, čo robíš. Ale teraz sa rozprávame o tej situácii, že ty to stíhaš nafotiť, alebo natočiť, to je jedno, proste stíhaš byť fyzicky na tej produkcii, ale tvoj počítač je plný fotografií. Vtedy si naozaj musíme uvedomiť a tak nejak pre nás vo svojej hlave sa rozhodnúť, že čo je pre nás to najdôležitejšie. A mne sa to totiž to stalo presne teraz posledné týždne, preto som ani nepridával žiaden vlog, lebo som proste na to nemal čas. Opäť raz sa mi stalo presne to, o čom hovorím. Plný počítač fotiek, prišiel klient, ešte treba toto. Ešte by sme mohli natočiť tu na všetko platené zákazky a teraz som si povedal, že OK, to sú pre mňa tie priority. Je pre mňa priorita to, aby som vyhovel klientovi a povedal mu, že dobre, dokážeme to urobiť. Alebo pre mňa je priorita natočiť vlog. No samozrejme, veľmi logicky, pre mňa je priorita ten klient. Čiže presne to, čo sa stalo. A ja som mal nejaké fotenia už naplánované, s tým, že som tam mal postprodukciu už naplánovanú. Ja vždycky hovorím termín dodania mojim klientom s obrovskou rezervou. Žiaden klient sa nikdy nenahnevá, keď mu povie, že dodám ti to štvrtok na obed a ty mu to pošleš v útorok. Žiaden klient sa nikdy nenahnevá. On si iba poteší, že bolo to skorej, super, ďakujem ti. A presne z toho dôvodu toto ja sa vždy snažím robiť, že tým klientom radšej poviem, že vieš čo, bude to v štvrtok, aj mu to pošlem v útorok, v stredu. A keď mi tam náhodou skočí nejaké fotenie, tak viem, že to v ten štvrtok stihnem určite. Takýmto spôsobom vlastne my musíme fungovať aj čo sa týka tej postprodukcie, bo povedzme si to úprimne, tá nám zabera väčšinou najväčší objem toho času, hlavne pokiaľ točíme alebo robíme nejaké videotvorby, tak postrihať na ich hudbu býva naozaj problematické. A tu nás sa dostávame do toho, že fakt, že nevieš, kde z konope, lebo obidvom klientom povieš, že to bude vo štvrtok, je útorok a ty teraz nevieš čo. Musíš si uvedomiť opäť raz dva faktory. Prvý faktor je ten, ktorý je pre teba nosnejší klient, a ktorý klient by lepšie zobral, keď mu povieš, že trošku sa to posunie. V mojom prípade, ja som mal teda nastavené nejaké fotenia, nejaké točenia a zrazu mi volá jeden už z tých klientov, ktorému som spracoval tie podklady, že potrebujeme ešte niečo navyše. Niečo navyše u neho znamenalo celý deň natáčania a asi 2 dní postprodukcie. Takže pozrel som sa na môj počítač, pozrel som sa na kalendár, že dokedy som čo keď sa komu slúmil a pozrel, že dobre, tohto klienta stíham bez problémov vybaviť. Klienta A. Klienta A mal nejakú zákazku, kde sme sa dohodli termín, dal som mu rezervný čas a poviem, OK, aj keď pôjdem na to natáčanie, stíham dodržať pôvodný termín. A klient B, ktorý prišiel s tým, že Peťo, potrebujem natočiť ešte niečo a je to postrihať a mám deadline vtedy, pozerám na ňa, že dobre, natočiť to stihneme, deadline postrihania stihneme, ale projekt, ten druhý, ktorý je pre teba, posunieme. My ho už máme natočený, nafotený, ale odovzdanie ti posuniem rádovo o 3, 4, možno aj 5 dní, podľa toho, ako rýchlo stihneme ten druhý projekt pre teba finišnúť. Čiže pre mňa klient A mal dohodnutý termín, bol to môj veľký klient, bol to jeden z tých nosnejších klientov, pravidelný klient a dal som mu ten rezervný čas, že OK, stíham to úplne bez problémov. Áno, to, že som išiel do kancelárie a bol som tu od 7 ráno, odchádzal som o 6, o 7 večer, to už je druhá vec. Ale postihal som to tak, aby som to stihol. A klientovi B, ktorý mi pridal robotu navyše, z ktorého som vôbec nečakal, a hlavne naozaj v objeme, jeden deň točenia plus minimálne 2 dní postprodukcie, tak tomu som jednoducho povedal, že OK, stihneme to, aby si ty stihol svoj deadline na to, čo si mi teraz zadal, lebo očividne to ad hoc. Proste niečo to vyskočilo, zrazu si ešte tvoj šéf, tvoj nadriadený vymyslel niečo, je to v poriadku, ale druhý projekt proste posunieme o pár dní s odovzdávaním, lebo vieme, že ten je nám nehorí. A čo teraz napríklad s vecami, ktoré mám dlhodobo v počítači? Mám napríklad niektoré projekty, ktoré sú tak obrovské, že vlastne my ich robíme niekoľko týždňov. To sú všetko projekty, ktoré idú na chvíľu na on hold. To znamená, oni ostávajú v počítači
akurát sa nimi pár dní nič nepohne. Aj klientom väčšinou napíšem, kebyže to má byť dlhší výpadok, že napríklad sa rozprávame o týždni, tak im presto to napíšem, že OK, stali sa nejaké nepredvídateľné udalosti, môžeme rátať s tým, že nebude to o mesiac, ale možno to bude o mesiac a dva dní. Že aby o tom CCA vedeli, že niečo sa tam nastalo, že možno ma teraz nebudú môcť kontaktovať s niečím, že zmenami alebo niečo ad hoc potrebujú. A všetky ostatné záležitosti, moje vlastné projekty, moje vlogy, čokoľvek proste ide vtedy na on hold, to znamená, to ide proste, že to je posledná vec, čo riešim, lebo to nie je to, čo mi zarába. Pokiaľ by mi zarábal YouTube, OK, rozprávame sa inom, ale proste YouTube je čisto zábavka, to znamená, to môžem teraz povedať, že to ide bokom. Môj projekt Lens Brothers, ktorý máme s chalanmi, nám zarába. Ale nevytažuje si až toľko práce, to je proste pár hodín, týždeň, niektoré potrebujeme tomu venovať, aby sme udržali webku, pozreli, čo nové, boli v komunikácii s našimi vlastne študentami. Tak áno, to tam nechám, ale budem to robiť po večeroch. Neprídem predsa do kancelárie a prvá vec, čo urobíme odpísaným študentom, budem to robiť večer, alebo keď čakám na render videa, alebo niečo podobné. Účtovníctvo. Momentálne moje účtovníctvo vyzerá v stave, že všetko je nasypané v jednom eurobale a budem to triediť tesne predtým, ako to dozám účtovničke, lebo opäť raz, to boli tie priority, ktoré išli nakoniec, ktoré sa odtlačili proste. To, aby som bol v komunikácii s mojimi študentami, z Lens Brothers je pre mňa dostatočne dôležité na to, aby som to nedal, že posuniem. Účtovníctvo som dal do stavu, že OK, je to dôležité, musím to robiť, lebo zákon mi to ukladá, ale nie je to tak dôležité napríklad ako tí študenti. To znamená, iba som to tam nahádzal, že OK, tu sú nahádzané všetky bločky, všetky faktúry a potom to rozstredím jedného dňa. Alebo účtovníčka si to rozstredí, lebo to však ja sa si vás snažím uľahčiť robotu. Ale nemôžem takto povedať, že to nemám klienta a že to urobím potom, lebo dôležitejší je YouTube. A takto spôsobom musíš ty pristupovať. Či napríklad máš rozrobenú nejakú svadbu, OK, vieš, že tú svadbu môžeš posunúť, lebo či tie svadobné fotky dostanú o deň alebo o deň neskôr, je úplne irrelevantné. Pokiaľ ti zavolá nejaký top manažer, že potrebujem business portrety a deadline mám zajtra. To je to, čo má pre teba tú vyššiu prioritu, hlavne pokiaľ je to klient, ktorý je dôležitý. Opačná situácia bola, že by si fotil svadbu a zároveň je to tvoj klient. Predstav si, že máš klienta, ktorý ti dáva, dajme tomu, dve fotenia mesačne. V nejakom objeme peniazy, to je úplne jednakom. A teraz ti povie, že vieš čo, Peťko, mne sa páči tvoja robota, nafoť mi aj svadbu. Tak, to je klient, ktorý je pre teba nosný, lebo dáva ti dve fotenia mesačne a plus zároveň ti poslal teraz svadbu, podal, že jeho svadbu mu nafotíš. No samozrejme, je to pre teba najvyššia priorita a to je presne ten spôsob, že v tomto momente, áno, všetky tie komerčné zákazky urobím, tú svadbu sa snažím dorobiť čo najskôr, vyretušovať, upraviť, porobiť a až potom prídu na záver, na rad všetky ostatné veci. Príde potom na záver proste príde niečo také, že keď mám trošku voľného času, tak si pozriem ďalšiu kapitolu nejakého masterclassu výučbového. Alebo niečo podobné, alebo vykašľam sa aj na tieto vlogy. To robím úplne na záver, to si potom dopozerám spätne, keď budem mať čas. No však ani Brichta to nedáva úplne pravidelne, ani Miško Barok. Proste tiež to dávame, kedy máme čas. Takže rovnako aj ty. Nemusíš pozerať v tej sekunde, ako sa to vydá. Môžeš to pozerať úplne v pohode o mesiac. Vôbec nič sa nedieje. Takže aj ty si naučiť tieto priority. Ja vo všeobecnosti odporúčam si túto hierarchiu priorít nastavovať už malom. To znamená, už keď začínaš fotiť, aj keď sa ti to ešte nekopí v tom počítači, tak ako pri tej profesionálnej robote, keď každý deň to robíš, nastavuj si tú prioritu hierarchiu tých priorít a skús nad tým rozmýšľať, lebo keď začneš fotiť viacej, začne sa ti to navalovať, tak zistíš, že tam máš obrovský veľký chaos. A keď sa tam naučíš robiť v malom, tak vo väčšom teba zväčšuješ a zväčšuješ. Ale keď máš zrazu veľký balík a ty nevieš čo s tým, strátiš sa. Takže takto na prioritu, samozrejme, teda takto na hierarchiu tých priorít. Ako som už teda vravil, mám toho teraz trošku viacej. Stihol som jedno toto video. Nezabudni ináč bachnúť odber, aby si vedel, kedy pridám ďalšie. Lebo áno, aj viem, že toho ľudí ma teraz veľa. Čiže v najbližšom období budú naozaj dosť v randomných hodinách, v randomných dňoch a v randomných časoch moje vlogy.